No už točíme? Vítame vás v prvom dieli Madbox Show. Takže prvá správa dňa. Robili sme anketu, ako pracuje Laci Strike. Laci Strike by mal pravdepodobne podľa toho zamerať sa na základe toho, aby mohol si zamedziť prácu. Na základe toho, keď má možnosti, by mohol pracovať naďalej. A čo by ste Lacimu poradili, teda Laci Strajkovi? Lacimu Strajkom by som mohol odporúčiť len to, na základe toho, že ľudia ako vzácni sú, ako samozrejme pozerajú svet ináč, ako sú okolo nich. Na základe toho by som požiadal, akože, aby si zamedzil len to, aby si okolo seba mohol spraviť to vymoženosti medzi ľudí, vzájomných stykov a naďalej. Nerozumiem, vysvetlite mi to. Na základe toho, že by ľudia, akože, ako sme my, ako požiadanie, na základe toho, že by si mohol adekvátne pracovať, mohol by si vymoženosti také spraviť, že aby si mohol poriadok medzi sebou, vzájomných stykov a porozumení. Aha, už som to pochopila. A viete, kto je Laci Strajk? Že je to populárny človek taký, že by vedel populárne vedieť tomu robiť, že by mohol vymezenosti takých prispôsobených ľudí. Takže druhá správa dňa. Na diaľnici D1 sa stala autonehoda. Bližšie informácie nám povie Milan Škorica. Rád by som už išiel do vysielania a tu moknem a celé vlasy mokré budem vyzerať ako koko do piče. Kurva, ja mám celý papier zmoknutý a na nič nevidím. To môže moje iba do piče. Milan, ďakujem. Toľko teda náš reportér Milan Škorica, ktorý sleduje situáciu na D1. Tretia správa dňa. Boris Feťáč má fetovať. Rozhodli sme sa mu položiť pár otázok. Prečo si začali fetovať? Dal mi život. To je môj život, Fet. Rozumiete, to je môj život. Čo v tom vidíš, veď ti to škodí? Mne to neškodí, mne to prospieva ako, tak vám poviem, ako mne to prospieva ako, viete, mne to prospieva ten Fet, hej. Ako ti prospieva? No ako mi prospieval ako, no tak ako, jak vám poviem, ako napríklad, že hej, niekto je narkomán, ja som napríklad feťak, hej. No ja to priznám, skôr som feťak, hej, tak vám poviem, hej. Dám čianku, hej, že som feťak, hej. Ako, hej. A niekto bere bongo, čongo a tak, viete, ako to má cito, vito, viete. No ale ja to berem tak ako športov, viete. Plánujete ísť na liečenie? Teraz máme ako na liečenie ako, ale rozmýšľal som o liečení, ale ešte o tom považujem ako, no viete, ako to. Ale liečenie to je ako dobrá vec, ako hej, no. Ale pre mňa to je nič, viete, ako tak. Štvrtá správa dňa. V bratislavskej časti Ružinov sa stala krádež. Nevieme presne, koľko je páchateľov. Bližšie informácie nám k tomu povie policajný hovorca. Ostatní páchatelia nastúpili do vozidla, pričom ich vo vozidle v tom čase bolo aj s vodičom. A to mi nevychádza. Ďakujeme za príspevok. Prechádzame na ďalšiu správu. 5. správa dňa. Stala sa autonehoda pri Spišskej Novej Vsi. Tak sme sa cestujúci opýtali, čo sa im po nehode stalo. No a nič, sedeli sme v aute a sme narafali. Rafali sme, no. A to čo znamená? Išli sme do Spišskej, do bordelu. Čo dostali sme šmík? Ako sa to? Šofér mal 2,5 promile. Šofér išiel do nemocnice. Ja som pil, ja som sedel vzadu. A vodič? A vodič bol za volantom, ne? Ale pil tiež za volantom? No nepil. Nepil? Ale už sadol do auta s 2,5 promilami. No, je dosekaný trošku. To je môj brat. Aha, a nebali ste sa, že on je opil? Nie. Ani ste mu nepovedali ničo možné? Nie, celú cestu prešiel, do Pšinský kopec prejsť, to je ako frajerina. 2,5 promile, keď má, tak to je frajerina prejsť do Pšinský kopec. Nič mu není, otraz mozgu má. Tak vám teda ďakujem za rozhovor. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku. Každý sme mali 2,5 promile.
nie, ja som trezvý. No, on je trezvý, ale nemá vodičák. A kde ste? Tu asi vyletel chalan. Tu asi vyletel a tam dopadol. Vidíte, kde je auto? A aký to bol? Dvakrát na strechu, my sme sedeli 4 v aute. Koľko sme sedeli v aute? 4 plus 5. 4 plus 5. No. 2 raz nás otočilo, psovi nič, pes je tu. Mne ide krv len. Ja mám tu dačo rozbité, neviem. Ale v pohode. Ako? A aký to bol pocit padať tak do rokliny? Jaký to bol pocit? Ja som nevedel, lebo ja som už driemal. Ako, ja som driemal v aute, len som zrazu cítil, že dačo. Takže som cítil len, jak sa točí auto. 6. a zároveň posledná správa dňa. V Michalovciach pri ceste smerom na Košice našli policajti opitého vodiča automobilu. Teraz vám ukážeme reportáž odtiaľ. Že... Či si si vedomý, že si išiel opitý? Prečo si to išiel opitý? Čo? Prečo si išiel opitý? Nie, ja sa nemusím. Čo? Nie, ja. Pil si? Pil si? Nie, pil si? Prečo by som mal piť? No, pil si? To ty normálne nevieš fakt sa správať, všakže. Nevieš. Čo ma tu držíš? No. Čo ma tu držíš? No. Som ti povedal tu, že tu sa postav a tu bude stáť, dobre? Joj! Ďakujem za zhliadnutie našej Midbox Show. A ak sa vám video páčilo a chcete si ďalšiu časť, nezabudnite like. A ak máte nejaké videá, ktoré by sme mohli použiť, nezabudnite nám ich poslať do komentárov. Dobrý deň, dobrý deň. Tak ideš prvý. Teraz. Dobrý deň. Dobrý deň. Ne, to je divné. To je divné. Idem ja. Dobre. Zase opačne prechodný. Ide? No, takže. Začneme až teraz. Ešte raz. Ja som sa začal smiať, lebo ty povedzme na prstku. Dobre, to je kravata. To je jedno. Ešte raz. Čakaj. Ešte raz začiatku, ale smie sa. Tak to zoberiem, počuva to. Takže ideme. Si robíš problém.